syn Judova, naskrze nie si najmenší medzi kniežatami Judovými, lebo z teba mi vyjde panovník, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. A pošľúc ich do Betlehema povedal, idte a dôkladne sa povypýtujte všetko o tom dieťatku. A keď nájdete, príďte mi povedať, aby som i ja príduc poklonil sa. A oni, vypočujúc od kráľa, odišli. A hľa, hviezda, ktorú boli videli na východe slnca, išla pred nimi, až prišla a zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. A zazrúc hviezdu, preveľmi sa zaradovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc, sklanili sa mu a otvoriac svoje poklady, obetovali mu dary. Zlato, kadivo. A napomenutý súd od Boha vo sne, aby sa nenavracovali k Herodesovi, navrátili sa inou cestou do svojej krajiny. Toľko z písma svätého, nech sa páči, nech sa sadneme a nech Pán požehná tieto slova v našich srdciach dnes po obede. Ako som povedal, kresťania si spomínajú túto udalosť, toho kráľov, toho mudrcov, ktorí prišli z ďalekého východa, asi z dneskajšieho Iránu a Afganistánu, čiže Mesopotámie, ktorí išli do Betlehema, čiže do zemi Judovej, do Izraela, aby videli znovu narodeného kráľa. A je tak veľmi pozoruhodné, že skadiaľ títo ľudia toto vedeli. Kto im to hovoril? Ako sa to stalo, že oni išli hľadať? A toto je veľmi dôležité v živote každého človeka. Toto je vlastne poučenie pre všetkých nás. Títo mudrci hľadali znovu narodeného kráľa. Čiže v svojom srdci túžili vidieť niekoho, kto sa narodil a sa mu pokloniť. A tak skadiaľ oni toto vedeli? Ako im to bolo zjavené? Keď si čítame v 4. knihe Mojžišovej, hovorí nám tam slovo o Balakovi a Balámovi, Balák, moabský kráľ, ktorý zavolal Baláma, aby zlorečil národu Božiemu, keď išli do zasľúbenej zemi. Ale Boh mu nedovolil zlorečiť, ale iba dobrorečil. A tak v 24. kapitole si čítame, tam jeden veršík hovorí takto prorocké slova, že vyjde hviezda z Jakoba a zbije kúty Moábove. Toto boli prorocké slova, ktoré sa odnášali na Mesiáša, Božího syna, zasľúbeného Mesiáša, Ježiša Krista. A toto proroctvo bolo vyrečené dávno. A toto proroctvo sa prenieslo aj medzi tento pohanský národ, ako by som povedal. A oni tieto slova počuli. A oni v svojom srdci túžili sa stretnúť s kráľom všetkých kráľov. Boli mudrci, čiže boli múdri ľudia a my sa od nich dneska môžeme naučiť niekoľko veľmi dôležitých vecí. Tá prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá, že oni hľadali zasľúbeného kráľa, Mesiáša, ktorý bol zasľúbený a ktorý bol vyrečený samým vidiacím Balaamom. Čiže oni mali prorockú reč. A oni túžili po splnení tejto prorockej reči. A Biblia nám hovorí o tom, že každé úprimné srdce, ktoré hľadá, Boh sa mu dá nájsť. Milí bratia a sestry, všetci prítomní, ak v srdci úprimne hľadáme Božiu prítomnosť, Boh sa nám dá nájsť. On takých ľudí miluje. On teba miluje a dnes po obede si prišiel úprimným srdcom stretnúť sa a prežiť chvíle so svojím Bohom. A toto je veľké poučenie, že títo ľudia v svojom srdci hľadali stretnúť sa so živým Bohom.
istotne sa bavili astronómiou, starí ľudia na ďalekom východe aj blízkom východe v tých vekách častokrát hľadeli a skúmali hviezdy a nebeský svod a mnohé veci videli a prepoznali. Prepoznali zákony Božie, ktoré Stvoriteľ Boh položil a po ktorých zákonách sa pohybuje celý vesmír. Pokýmkoľvek človek skúma Božie zákony a vzdáva chválu Bohu za to, je to dobre a je človek múdry. Ale keď človek poznajúc hviezdy a mnohé iné ich dráhy, ktorými cestujú, keď začne uctievať stvorené hviezdy a vzdávať česť ako Bohu, tedy je to modloslužba. A to sa volá astrológia, z čoho vychádzajú aj mnohé veštenia, planetárenia a mnohé šémy, ktoré sa dneska veľmi upotrebujú. Ale títo ľudia boli múdri. Oni za to, čo videli a poznali na nebeskom svode, oni vzdávali chválu Bohu. A Boh dal, i nám dal rozum, aby sme skúmali, aby sme pozerali časy a priestory, v ktorých žijeme. A tak títo múdri ľudia, pozerujúc jednej chvíli, jednej noci, sa im zjavila jedna zvláštna hviezda. A nie, že sa im zjavila zvláštna hviezda, ale oni od svojich predkov počuli a tí zas od svojich predkov a tí zas od svojich a to tak prišlo až k Balámovi, ktorý vyriekol tieto prorocké slova a ktorý, keď sa vrátil do svojej krajiny, povedal a hovoril, že vyjde hviezda z Jákoba, ktorá bude mať berlu. Mať v ruky berlu znamená byť vladár. A tak keď oni videli túto hviezdu, oni pochopili, že tie dávno povedané prorocké slova sa za ich čias splnili. A oni v svojom srdci pochopili, že sa narodil jeden kráľ, ktorý bude panovník. Tá druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, že v srdci týchto ľudí sa vzbudila jedna túžba. Aby išli a našli tohoto znovu zrodeného kráľa, čiže narodeného kráľa, a aby sa mu poklonili. Aby mu zdali česť a hold. A toto je najdôležitejšia túžba v srdci každého človeka. Keď sa takáto túžba zrodí v srdci človeka, to je to najsprávnejšie, čo človek dožije v svojom živote, aby sa poklonil pred Ježišom Kristom, Božím synom, ako Mesiášom. A v ich srdci sa vzbudila túžba. A toto je tá najlepšia túžba, ktorú človek v svojom živote dožije. Pretože poznali prorocké slova, hoci oni nevedeli, o kom sa robí, z ktorého je to národa, aký to bude kráľ, čo to bude za človeka, ale oni mali prorocké slovo. A v ich srdci sa zbudila túžba ísť a nájsť toto malé zrodené dieťatko, vidieť ho a pokloniť sa pred ním. V tých orientálnych národách tento čin, keď sa poklonili, má oveľa väčší význam ako u nás. My to vlastne ani nemáme taký obyčaj, že sa kláňali pred vladármi, alebo neviem, jeden pred druhým. Ale tým činom, keď niekto tak padol na zem a kláňal sa na svoje čelo, ako to oni majú, ste videli určite v tých arabských zemách, to znamenalo dve veci. Ty si môj pán a ja som tvoj otrok. Čiže ty si pánom môjho života a ja svoju vôľu dávam tebe. A vidíte, takáto túžba sa vzbudila v srdciach týchto múdrych ľudí. Či toto sme nespravili aj my, drahí moji bratia a sestry? Že v tvojom srdci sa vzbudila túžba padnúť pred Ježišom Kristom a povedať: Ježiši Kriste, ty si pánom môjho života a ja som tvoj otrok. Svoju vôľu dávam tebe. A preto sme požehnaní a preto sme šťastní. A preto vás všetkých mám rád, pretože patríme do jednej Božej rodine,
Božích detí, ktorí padli pred Ježišom Kristom a sa mu poklonili. Ale nasledovná vec ako poučenie od týchto ľudí, že v ich srdci nie je, že sa zbudila túžba ísť a nájsť tohto kráľa, toto malého dieťa. Ale oni sa dali aj na cestu. Čiže oni prešli do akcií. Koľkokrát v tvojom srdci sa zbudí nejaká dobrá žiadosť, dobrá túžba, dobré myšlienky. Ale keď si sa ráno zobudil, prišli nejaké druhé povinnosti, niečo iné, niekto ťa odradil a už z tých túžbov, ktoré si možno v noci, večer, na posteli myslel alebo cez deň, už ním to nič. A tuto je veľké poučenie od týchto mudrácov za nás. Že to, čo sa zbudilo ich srdci, oni sa pohli na cestu, aby to aj zrealizovali. Tá cesta nebola ľahká, bola dlhá, najmenej 800 km, ak nie viac, im bolo treba prejsť. Oni šli na ťavách, určite boli zámožnejší, tak si mohli dovoliť ten tovar, že by nosili a že by šli na ťavách. Boli to v tom čase dosť nebezpečné cesty na určitých úsekách. Bolo tam zlodejov, bolo tam ľudí, ktorí vždy chceli zle spraviť. Ale napriek dlhej ceste, napriek nebezpečenstvu, napriek ťažkostiam, ktoré ich čakali na tej ceste, oni sa pohli. A oni išli nájsť znovu nového narodeného kráľa. A nasledovná vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že oni vytrvali na tej ceste. Koľko mnoho ľudí pohne na tú cestu za Pánom Ježišom Kristom. A keď prídu skúške, ťažkosti sa zradia. Odustanú. Ale oni vytrvali na tejto ceste až do konca. A pretože Boh videl úprimnosť ich srdca, ktoré hľadá a sa chce pokloniť tomu kráľovi, Boh dal, aby tá hviezda, ktorú videli, aby ich viedla. A toto bolo zázračné. A toto je vždy zázračné, že Boh, keď vidí úprimnosť svojho srdca, on ti dá hviezdu, ak tak povie. Možno je to brat, sestra, niekto, kto má Pána Ježiša, ktorý ťa bude viesť cestou, ktorý ti bude pomáhať, ktorý ti bude usmerňovať tvoje kroky. A hviezda ich viedla do Jeruzalema, hlavního mesta judejskej zemi, izraelskej zemi. A zaujímavé, keď tam prišli, tá hviezda sa im stratila. Toto je taký zvláštny obraz. Boží národ, ktorý má Božie zasľúbenia, Božie proroctvá. Každá kniha starého zákona hovorí, že sa narodí Ježiš Kristus, že sa narodí Mesiáš. O tom by sa malo v Jeruzaleme rozmýšľať v Božom chráme, o tom by sa malo kázať, o tom by sa malo hovoriť. Tam by mali byť pripravení a vedieť, že sa narodil nový kráľ, Mesiáš, zasľúbený Boží syn. A keď oni prišli a hovoria, prišli sme nájsť kráľa, ktorý sa narodil, lebo sme videli jeho hviezdu. V tom čase bol Herodes tam, kráľ, ktorý vládol nad Judejou. Veľký kráľ Herodes, ktorý veľmi zlýho a veľa zlýho narobil. A on keď počul dotoka túto zvesť, tak sme si čítali, že celý Jeruzalém sa zbudil. Narodený kráľ. Na čo som ja? Ako teraz, aký kráľ? Veď ja som hádam kráľ. A zbúrilo sa celé mesto a hneď zvolal zákonníkov, učiteľov, kňazov, veľkňaza, aby hľadali cez písmo, aby videli, kde má byť narodený tento nový kráľ. A našli tam proroctva Michaláša, proroka, 5. kapitolu, kde vraví, a ty Betleheme, zem Judova, nie si ničím menšieho druhých dielov časí izraelskej zemi, pretože z teba mi vyjde pastier, ktorý bude viesť môj národ. A tak poznali, že v Betleheme sa narodil tento nový kráľ.
A teraz pozrime Herodesa, ktorý je žiadlivý, Herodesa, ktorý poslal zavraždiť deti, Herodesa, ktorý je plný seba a chce chválu a pýchu svojho života. Teraz ich tajne zavolal naspäť a pozrite, ako im ctivo hovorí, viete, chodte vy, vyspýtajte všetko, tak vidíte presne, kde je to dieťa, v ktorom dome, vlastne on nebol ani v dome, vieme, že bol v Maštaje. A keď všetko budete vidieť, tak sa vráťte a porozprávate mi, pôjdem aj ja, aby som sa mu poklonil. Tento Herodesov duch klamu, pokrytectva. Jednou vraví, ale druhou v srdci rozmýšľa. Chráňte sa toho, bratia a sestry. Úprimnosť pred Bohom je najzácnejšia cnosť. Týmto mudrácom vypráva tak, ale v srdci vlastne myslím, no tak ja modlím deň tam a ho zabijem. Tento Herodesov duch dneska na svete maximálne vládne. Medzi národami, medzi ľuďma, žiaľ vzťahuje sa aj medzi ľuďmi. Duch pokrytectva, klamu a manipulácie. A chráňme sa tohto. A teraz sa stal znovu div, keď oni vyšli z Jeruzalema, znovu videli hviezd. Keď opustili Herodesa a ľudské rady, znovu sa im ukázal Boh skrze tú hviezdu, ktorá ich doviedla do Betlehema. A našli tam v tej maštale, kde bol narodený Ježiš Kristus. A keď ho videli, sa veľmi radovali a padli pred ním a kladli sa. Zmysel života každého človeka je v tom, keď padneš pred Ježišom Kristom a sa mu pokloníš. A toto je veľké poučenie, že títo ľudia išli, vytrvali na tejto ceste do konca. A teraz niečo, čo je pozoruhodné a čo nás bude viesť ako úvod aj tomuto svätému činu Večeri Pánovej, ktorá je pred nami, je vlastne, aby sme si všimli, čo títo mudráci dávajú, aké dary dávajú tomuto malému dieťatku, ako sme my do obedu mali, malýho Jonatána pred nami. Taký bol Pán Ježiš malý a oni mu dávajú dary. A je pozoruhodné, že každý tento jeden dar symbolizuje niečo, čo predstavuje vyplnenia mesiášskej službe. To, čo bolo zasľúbené Bohu. Ako prvý dar mu dávajú zlato. A zlato je symbol kráľovstva, alebo kráľa. Čiže títo mudráci, keď mu dali tento dar zlato, oni v ňom prepoznali, že toto malé dieťa, ktoré je narodené, bude kráľ. A toto je tak pozoruhodne, keď si čítame 17. kapitolu Zjavení Jána, tam hovorí o Božom synovi Ježišovi Kristovi a jeden z veršíkov hovorí, on je kráľ všetkých kráľov a pán všetkých pánov. Na tejto zemi vládli a vládnu a budú ešte možno vládnuť mnohí vládári, predsedníci, kráľovia, už nie je vážne, ako sa volajú. Ale ľudia, ktorí majú moc. Ale Ježiš Kristus, toto malé dieťatko, na ktoré oni hradia a zdávajú mu ho, kláňajú sa, dávajú mu poctu, oni v ňom prepoznali kráľa všetkých kráľov. Brat, sestra, prepoznal si ty Pána Ježiša ako kráľa všetkých kráľov? Je on pánom a kráľom tvojho života, tvojho srdca, tvojich myslí, všetkého toho, čo máš v svojom dome? A toto je niečo zaujímavé, že on bude kráľ všetkých kráľov. A ni ani jedna generácia sa nenachádzala tak blízko vyplneniu tohoto proroctva. Že Ježiš Kristus príde znovu do oblakov, aby si zobral svoju nevestu. Kto to je nevesta? To sú Božie znovunarodené deti, ktoré uverili v Ježiša Krista, ktorí v pokáni očistili svoje srdce jeho krvou a ktorí sú zapečatení Svätým Duchom. To bude v okamihu. Ježiš príde
pozdvihne si svoju cirkev do povetria a budeme na svadbe Baránkovej 7 rokov. A posled toho Ježiš prichádza so svojou cirkvou, aby vyspostavil 1000-ročné kráľovstvo a posled toho celú večnosť. A on bude kráľ všetkých kráľov. A on je kráľom aj môjho srdca. A vášho? Áno? Sláva Bohu. A toto poznajú títo kráľov mudráci. A toto je poučenia. Je Ježiš Kristus kráľom tvojho srdca? Druhú vec, ktorú mu dali, bol kadivo. V tretej knihy Mojžišovej nám tam opisuje, ako Pán Boh rozkázal Mojžišovi, že mu prikázal Áronovi, aby sa spravilo toto kadivo. To bola zmesa vonelých vecí a myslelo sa to apatiekácky, ako tam hovorí, vymerať presne. A spravila sa z toho zmiešanina a potom sa to roztlklo, kladlo sa na oltár a keď ráno aj večer prinášali Izraelci obete, kňaz zobral z tohto kadiva do kadidelnici, zapálil a kadil na to obeteľ. To bol ten zvláštna vôňa príjemná, ktorá sa vznášala k Bohu, kým sa národ izraelský modlil a prinášali obete. Tento kňaz nabral týchto voňavých vecí a takto kádil a posvedcoval tieto obete, ktoré boli prinášané. Čiže keď títo mudráci dali tento dar kadivo, znamenalo to, že Ježišovi Kristovi prepoznali veľkňaza. Prepoznali tú 6. a 7. kapitolu knihy Židom, epištole Židom, kde vraví, ty si ten veľkňaz podľa poriadku Melchisedecha až na veky. A Ježiš Kristus koná túto veľkňažskú službu aj teraz. V nebi pred trónom nebeského Otca. On ako veľkňaz zastupuje teba aj mňa. A ja sa z toho veľmi radujem. Kedykoľvek mi je ťažko, alebo klesnem, alebo padnem, ja vravím, Pani Ježiši, ako môj veľkňaz, zastup ma pred Svätým Bohom. A on ma zastupuje. On zastupuje aj vás, bratia, sestry, radujte sa z toho. On je náš veľkňaz, ktorý nás zastupuje. Viete, že iba veľkňaz mohol raz do roka vstúpiť do svätine svätých s krvou zvierat, aby pokropil oltár, ktorý bol za závesou, za záclonou, a tak, aby prikryl svoje hriechy a hriechy národa. Ale Ježiš Kristus, 40. deň, keď vstal z mŕtvych, odišiel do neba svojou vlastnou krvou. A nebo ho prijal. Boh Otec, Svätý Boh ho prijal. A prijal jeho krv. A keď prijali jeho, keď máš v srdci Ježiša Krista, keď je on tvoj veľkňaz, on prijíma aj teba. Halelujá, tak je sláva Pánu. A toto mudráci prepoznali. Bratia moji a sestry, prepoznáme toto? Toto je nádhera. Dali mu kadivo. Čo znamená, ty si veľkňaz, ktorý ma zastupuješ pred Svätým Bohom. Nie, nikto z ľudí. Nikto z ľudí ťa nemôže zastúpiť pred Svätým Bohom. Ako to v niektorých vierovýznaniach učia, ale jedine Ježiš Kristus, Boží syn, podľa poriadku Melchisedecha. A tá tretia vec, ktorú mu dali títo mudráci, bola mýra. Zlato, kadidlo a mýra. A toto je to, čo nás vedie k tomuto svätým učeniu. Táto míra zvlášťa jasla v určitých krajach a to bola rastlina, ktorá sa upotrebovala najčastejšie vlastne vždy sa upotrebovala pri mŕtvych. Keď niekto zomrel, tak sa z toho robilo také voňavky, voňavie veci, ktoré v určitom smysle slúžili aj ako za natierania z tejto míry. A je tak zvláštne, že títo mudráci doniesli tento dar. A čo nám to hovorí, bratia a sestry? Že oni prepoznali v tomto dieťatku kráľa všetkých kráľov, veľkňaza, ale prepoznali niekoho, kto zomrie. Niekoho, kto zomrie
a ktorý bude potrebovať i túto mieru ako na pomazania mŕtvého tela. A toto je niečo najdôležitejšie. Tento kráľ všetkých kráľov a veľkňaz Ježiš Kristus zomrel ako človek pre moje hriechy. A toto je jediná cesta k Bohu. A toto je niečo zázračné, bratia a sestry. Ježiš Kristus je ako duchovná bytosť, večný Boh bez počiatku a konca. A Boh nemôže zomrieť. Ale preto ten Boh v odriadenej chvíli času sa stal človekom. Zobral si telo. Započatý bol Božím duchom v tele Márii, ktorá bola poctivé dievča, nevinná. A takto bol narodený ako telo. A prečo sa narodil ako telo? Že by mohol zomrieť, tak ako my zomierame, ale že by zvíťazil nad našim posledným nepriateľom, a to je smrť. A toto títo traja mudráci prepoznali a doniesli míru. Prepoznali, že toto dieťa, keď dorastie, zomrie, ale bude skriesené, aby vyhral tú posledného nášho nepriateľa, a to je smrť. A bratia, sestry, toto moje srdce napĺňa najväčšou radosťou. Ja viem, že príde chvíľa aj môjho odchodu. Ja neviem, či snáď je posledný krát, že som takto s vami. Ale ja viem, že môj Ježiš, keď ho verím, on ma vzkriesí posledný deň k večnej sláve. A toto prajem aj všetkým vám. A toto títo traja prepoznali. A oni nás dneska poučiavajú. Aby sme v Ježišovi Kristovi prepoznali toho, ktorý zomrie za naše hriechy. A toto je jedinečná cesta k Bohu. Čokoľvek by človek spravil od Adama po posledného človeka, akýkoľvek dobrý skutok by spravil, aby povedal, no Bože, ja som toto aj toto spravil, som si zaslúžil prísť do neba. Boh by snáď povedal, ja si vážim tvoju obeť, to čo spravil, ale ja ťa nemôžem prijať, pretože tvoje telo nie je čisté. Ty máš zdedený hriech od Adama. A toto je nešťastia prvýho hriechu v ráji, že hriech sa prenáša. A keď mňa matka narodila, ja som si zo sebou doniesol zdedený hriech. A preto ja nemôžem v svojom tele nič spraviť, čo by zadosť učinilo, že by Boh, Svätý Boh povedal, no to je dobre, to príjme. Preto nám Boh poslal Ježiša Krista, ktorý bol bez hriechu. On v sebe nemal zdedený hriech. Ale on na seba zobral moje hriechy. Aj vaše? Áno. Sláva Bohu. A toto prepoznali títo traja. A preto sú oni múdri ľudia. Že prepoznali v tomto malom dieťatku niekoho, ktorý zoberie a jí hriechy a zaplatí cenu pred svätým Bohom. Tak je požehnaný Pán. Vidíte, toto je sviatok toho kráľa. Títo múdri ľudia prepoznali Ježišovi kráľa, prepoznali veľkňaza, ktorý bude konať kňažskú službu na večné veky, a prepoznali toho, ktorý zomrie za ich hriechy. A práve som tak veľmi vďačný Bohu, že v tomto novom roku poprvýkrát môžem mať tento svätý čin Večeri Pánovej. A toto je tak veľmi zvláštne, bratia a sestry. Pán Ježiš skôr ako trpel, Lukáš nám to opisuje, hovorí, keď sa stretli s učeníkmi, tak vraví takto, túžobne som žiadal jesť s vami tohto baránka, dril, ako budem trpeť. A potom im hovorí, to bol židovský sviatok, ktorý ešte stále oni svetia, Pásku, sa spomínajú na východ z Egypta, ale pri tejto paschálnej večeri Ježiš Kristus usporiadal to, čo my o krátky čas budeme mať, a to je Sviatoc Večeri Pánovej, alebo pamiatka na utrpenie a smrť, ale i vzkriesenie Ježiša Krista. A toto je tak veľmi zvláštne, že pri tej večeri Pán Ježiš zobral chlieb, rozlomil a povedal, vidíte, tento chlieb predstavuje moje telo, ktorého sa zavrstá. Potom zobral kalich a dal víno a povedal, v tomto kalichu
Toto víno predstavuje novú zmluvu mojej krvi, ktorá sa vyliala za vás. A teraz hovorí, to činite mne na pamiatku, až kým nepríde. A je to tak zvláštna milosť, že Boh nás prevedol do tohto nového 2013. roku. A že prvýkrát môže mať tento svätý čin. Toto je najsvätejšia vec, ktorú každý jeden zbor má. Toto je tajnosť, toto je sakrament, toto je niečo, čo je skryté. A keď zoberieme, bratia a sestry, ten chlieb, vlastne, ako by sme sa dotknuli tela Ježiša Krista. V niektorých vierovyznaniach učia, že ten chlieb alebo tá oblátka sa pretvára do tela Kristovho. To nie je pravda, nie je to mysticizm. Nie je to nejaká magia. Je to obyčajný chlieb, ktorý posvetíme modlitbou. Ale brat, moja sestra, tvoju vieru, ktorú máš v tvojom srdci, keď zoberieš ten chlieb, svojou vierou sa dotkneš Ježiša Krista, jeho tela, ktoré tak veľmi trpelo za tvoje hriechy, za moje hriechy. Toto je pamiatka. A keď zoberieme tento kalich, nech Svätý Duch snažne prehovorí v srdciach všetkých, každého jedného. Večný Boh spravil zmluvu v krvi svojho syna samého. Boh, keď raz spraví zmluvu, on ju nikde nezruší. Ani nikde nezabúda. Ale Pán Ježiš povedal nám, pretože zabúdali, to činite mne na pamiatku. A tak keď zoberieme ten kalich, nech náš duch, naša duša, naše srdce poďakuje Bohu a povieme si tak v sebe, Bože, kto som ja, že ty svätý Boh si spravil so mnou zmluvu. Zmluvu na večnosť. Patríme Bohu a sme Boží. A tak vidíte, títo mudráci nás dneska veľmi veľa poučili. Oni Ježišovi Kristovi, to malú dieťatku, oni nemali Božie zasľúbenia ako Izraelci, nemali prorocké slova, mali len to, čo povedal Balaam, ale oni v ňom prepoznali kráľa, prepoznali veľkňaza a prepoznali toho, ktorý zomrie za ich hriechy. Som Bohu vďačný za všetkých vás, ktorí ste tu, lebo viem, že vy ste prepoznali Ježiša Krista ako svojho kráľa, ako svojho veľkňaza a vlastne ako toho, ktorý dal svoj život pre naše hriechy a vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. A práve preto na česť, chválu tomu, ktorý toto za nás pretrpel, na jeho pamiatku, pristúpime i teraz tomuto svätému činu. Apoštol Pavel krásne upomína a vraví, skús sám seba človek. A tak potom z toho kalicha, z toho chleba, z toho kalicha jedz. Pretože ak niekto berie chlieb a víno nehodne, berie si súd tela a krvi Krista. A toto patrí každému na prvom meste mňa a všetkým nám. A z druhej strany, ak niekto neberie chlieb a víno, ako tam v 6. kapitole Jánovej hovorí, že ak niekto neberie moje telo a nepije moju krv, nemá v sebe života. Takže toto sú veci, ktoré každý sám v sebe musí vysporiadať. Ježiš Kristus chce, aby sme mali túto chvíľu účasť na tomto svetom čine. Tak Boh nech požehná i túto zvláštnu službu, ktorú teraz vykonáme a budeme mať sviatosť pamiatky Večeri Pánovej ako rozpomienku na jeho utrpenie, na jeho smrť, ale i na jeho slávne skriesenie. Ja by prosím zbor, aby ste postali, nech požehnáme tento chvíľ. Nebeský Oče, ja ťa prosím, aby tvoje nebeské požehnania vstúpilo na tento chlieb a na ruku mojich milých bratov a sestier, ktorí ťahnú svoju ruku na tento chlieb, aby tak svojou vierou, ktorú majú v svojom srdci, sa dotkli teba, Pani Ježiši, tvojho tela, ktoré tak veľmi trpelo za naše hriechy. A prosím, aby nám všetkým bolo k požehnaniu. V Ježišovom mene. Amen. Pán Ježiš zobral chlieb, požehnal a povedal, vezmite a podielte si toto medzi sebou. Prosím, milovaných bratov, na to zaujato, bratom. Pri
tejto poslednej večeri, ktorú Pán Ježiš mal, sa stala jedna smutná udalosť. Pán Ježiš musel povedať, že jeden z vás, ktorý som si povolal, vyvolil ma zradil. Ján to opisuje v svojej 19. kapitole, že zobral Pán kúsok chleba, dal Judášovi a Judáš zobral, vstal a vyšiel a bola noc. Fyzicky ako aj teraz, čo je noc, ale čo je najvyššie, bola noc v jeho duši. On stále obrátil chrbát Ježišovi Kristovi a Ježiš Kristus povedal, ja som svetlo sveta. Nedovoľte, bratia, sestri, aby nikto z vás nevstal a neodišiel. Vidíte, Judáš mal účasť na chlebe, ale nemal účasť na víne. A Ježiš Kristus zobral kalich a povedal, tento kalich je tá nová zmluva. Judáš mal účasť na chlebe, ale nemal účasť na zmluve. Ďakujem Bohu za všetkých vás. Posilňujte ľudia. Modlite sa, povzdihujte. Máme účasť na tele a krvi Ježiša Krista. A skôr ako si podelíme i tento kalich, ja vás prosím, aby ste znovu povstali na požehnanie. Nebeský Oče, ja ťa prosím, aby si požehnali tento kalich. Ďakujeme, že v tomto kalichu je zmluva nová. Krvi Ježiša Krista. Ďakujeme za svetú krv. Jedinú svetú krv na tejto planéte, ktorá bola vydelaná. A ktorá aj túto chvíľu môže očistiť každý hriech, myšlienky a srdca. Ďakujeme, Pane Ježiši. A požehnaj mojich milých bratov a sestry, keď zoberú tento kalich, aby Svätý Duch snážne hovoril v ich srdciach, učinil si zmluvu s večným Bohom. Krvi jeho syna. Nad naj všetkým požehnaním. Mene Ježišovo. Amen. Pán Ježiš zobral kalich a povedal, vezmite a podielte toto, že tento kalich je tá nová zmluva mojej krvi. Prosím, bratov. Práve takto, ako aj my, Pán Ježiš s učeníkmi zaspívali pieseň a vyšli na Olivový vrch, kde počal boj, zápas o tvoju a moju dušu. Getsemane popočalo a zakončilo na Golgote, kde Pán Ježiš povedal slovo dokonané je a vypustil ducha a vodal Otcovi do rúk. A takto je dokonané naše spasenie. Božie slovo nás upomína v Židom 13. kapitole, že v dvoch veciach Boh má záľubu. A hovorí takto na dobročinnosť a zdielnosť, čiže na naše hmotné materiálne veci, aby sme nezabúdali, aby sme na kráľovstvo Božie dávali. A druhú vec, keď má Boh záľubu, je vlastne dobrodenia alebo dobrorečenia, ktorého vychádza z čistého srdca cez naše ústa. A milí bratia, sestry, krátko si sme si spomínali, čo všetko Pán Ježiš za nás vytrpel. On teraz sedí pri tróne nebeského Otca a hľadí na svoje stále tu v Kisáči a hľadí takto na každého jedného z nás. Či to moje dieťa povie, Pani Ježiši, ďakujem Ti za Tvoje utrpenie a smrť, za spasenie, čo si mi vydobil. Boh má v tom záľubu. A On teraz očakáva, koľký z nás povieme jednu vetu. Mária, vďaky za to, čo On činil za nás. A ja viem, že vie dvoj čakať. Aby ste aspoň jednu vetu povedali. A to aj patrí. Povstaneme. A každý aspoň jednu vetu ďaký a chváli. A tomu, ktorý vás môže zachovať tak, čo neklesnete, a postaviť bezhľadných pred tvárou svojej slávy, ktoré sa nie. Samému múdremu Bohu, našemu Spasiteľovi, nech je skrze Ježiša Krista, vašeho Pána, sláva a veličenstvo, sila a vrchostenská moc, ako pre všetkými veky, tak i teraz, i na všetky veky. Amen. Amen. Milosť Pána Ježiša Krista a účastenstvo Božieho Svätého Ducha nech je so všetkými nami. Amen. Amen.